Krásny dobrý deň, milí priatelia. To ste nečakali takú zvučku, čo? Ahojte, vítajte naspäť u nás. Ja som Kvietková, toto vedľa je Kvietko a toto vzadu je Kvietkovča naše. A vidíte, že ja mám dobrú náladu, Ňufko má trošku horšiu náladu, ale ono sa to časom upraví, pretože ide dneska sa diať pár vecí a jedna z nich je tá, že ideme dať na kontrolu túto našu dadušku milovanú, dadušku pralinkovú. Je to taká tá bežná kontrola, že sa menia oleje a také a Ňufinko je z toho malinko nesvoj. Ale ono to prejde. To sa preonačí. To prejde za chvíľku. Ide ju tam za chvíľu zobrať, ale najprv sme sa zastavili vo Vive, pretože dneska vo Vive je taká akcia, aj zajtra tuším ešte to platí, že swap knih, akože môžete si vymeniť vašu staršiu knihu alebo tá staršiu prečítanú knihu za nejakú inú knihu. Tak ideme to omrknúť, pretože máme pár knih, s ktorými nevieme čo, už sme ich prečítali a nedajú sa veľmi nejako niekde streliť, takže ideme to vyskúšať. Tak je to tuto, v takejto časti. Vymenili sme denník Bridget Jonesovej. Podržíš? Za Dianu. Bola som dosť sklamaná, pretože na to, ako tomu robili veľkú propagáciu, tak tam dokopy nič nebolo, samé také stariny hrozné, ktoré bez tak máme doma a potrebujeme sa ich zbaviť. Tak som si vymenila aspoň tú Bridget Jonesovú, lebo to som si vždy chcela prečítať a možno jedného dňa na to bude aj čas. Ale som z toho akože dosť sklamaná. Pretože som čakala, že tam bude toho hlavne viacej. Bolo tam pár kníh takých starých a hlavne som čakala, že tam budú detské knihy. A to tam boli dve také starodávne a ináč nič. To je strašné, ako ten tatino stresuje však. No. Kvôli takej blbine. Ja tam je. A teraz zašiel, áno. A kým náš tatino ide na kontrolu s autom, tak my ideme zatiaľ do Ikei. Áno, už zase sme tu, ale dneska z veľmi dôležitého dôvodu, pretože na 95% ideme kúpiť veľmi dôležitú vec. Dobrú chuť. Dlho si ho nemala ten zákusok však. Zaprevrhol. Aký je? Priatelia, my už sme po obede, mali sme taký trošku nepríjemný zážitok, pretože sme nejedli same v kľude, ale sa nám tam napchali ďalší zákazníci, ale to nevadí. Každopádne máme výborné správy, pretože už prišiel aj náš tatino a doniesol fantastickú novinu, že platil oveľa menej, než sme mysleli, čo je super, pretože tým pádom môžeme dnes kúpiť môj stolík! A nielen jej, ale aj môj. A to. Ok, lepší. A prečo aj lepší ideme zahrať somá. Dobre, tak poď. Prvýkrát Stelka prehrala, teraz ideme na druhú. Máme tu túto skvelú IKEA loptu, je meká, perfektná. Asi si takú zadovážime aj domov. Nevieme, koľko stojí. Počkaj, ale tému musíme vymyslieť. Tému? Tak. Rúža. Dobre, kto prehrá, tak je rúža. Takže prvé raz. Som R. R. Nie som. Aha, R, rúža, okej. R. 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 U. Vesmírny výťah. Vesmírny výťah, wow. A možno tu bude aj není tu náš halaník, škoda, iba zájko, hej, toho si niekedy kúpime toho halaníka. A ty čo, pani majsterka, máš na krku? Stop, tomu dáme na narodeniny. Áno, správne. Na sporáka. Bože, Ňufo, s tebou nakupovať je vždycky hrozné. Pozri sa sem aspoň, pozdrav sa a povedz, že si rád. Som rád. Ahojte. Som rák. To nie si. Si bík.
a je to na tebe poznať. Ale teraz k veci, si rád, že si platil málo? Som platil málo, no aj všetko je v poriadku. Až teda na... Pár vecí, ktoré treba ešte doplatiť. Ktoré treba vymeniť, no, ale akože... Ale oleje sú vymenené. Vo všeobecnosti je v poriadku. Daduška. Aj má vymenené oleje. Aj filtre. Mohol si tam ako niečo natočiť, ja neviem, čo si taký Bojko. Ale tam sa nedá. Ako? Jak tam mám natáčať? Čo, mal si mu povedať, sorry, môžem vás trošku? Pozri, už mi to urve ruku. Vieš, jak na nás ľudia hľadia? Ježiš, počkaj, lebo ja na toto nemám dobré spomienky. Raz pred pár rokmi ma takto padajúca... Paleta. Už to nerobím 15 rokov, už som aj zavodla. Takto padajúca paleta s pracími gelmi, kde bolo 750 kg, čiže skoro jedna tona prácich gelov, ma skoro zabila. Padla takto vedľa mňa. Ešte, že sa tak nestalo. Kto by teraz natáčal denné vlogy? A tebe otravoval život. Chcel som dokončiť myšlienku, že ľuďom to vadí, pokiaľ nesi sajfa, že ich natáčaš. No to už vieme nejaký ten piatok, nie? Zapísala som niečo. Dom XXX Lutz. Dom XXX Lutz? Ešte. Krásny. A stolík máme jej. Jej. Áno, no stolíky ešte nemáme úplne, ale ideme kúpiť teraz ešte nožičky. To je? Tak, nakúpené. Nie je to všetko, čo som chcela a mala na dnes v pláne, ale aspoň niečo. A kde je ten tato? My už sme doma. Mysleli sme, že dojdeme neskôr, ale tatino chceli spozerať futbal, či hokej, či čo to je. Takže nakoniec sme došli skôr a Lenko nám pomáha. My už skladáme... No, pekne. My už skladáme šuflík zo stelkov a ide nám to podľa mňa báječne. To je naša práca. To je naša práca. Poď, ukáž, ako vieš zavrtať. Ten daj si tam, na druhú stranu. Ja som to tam nevedela dať. No musíš to naštilovať. Proste krúť ho, až kým ti tam nezapadne. Musíš cítiť, kde on... No, to je ono, správne. Počkaj, teraz si zober toto. A ukáž, ako vieš krásne zavrtať. Dobre. Už to je? Áno. Šuflík máme poskladaný. Teraz sme na to len tak navrch položili tú dosku. Ale s hrôzou sme zistili, že ona je moc úzka. Je moc úzka. Ja neviem, prečo som si myslela, že to bude zapasovávať. Väčšinou všetko meriam a toto som si proste neodmerala. Akurát toto. A je to problém, no. Lebo by tam bola takáto fuga. Chcela som ušetriť, ale asi to nepôjde a budeme musieť kúpiť úplne novú dosku na tie šuflíky. A vlastne teda ja som zatiaľ zobrala len tento jeden sem a jeden pre stelku a zobrali sme 4 nohy, lebo som myslela, že nakoniec, že dáme na jednu stranu nohy a na druhú stranu šuflík sem, ale tu je to dosť dlhé. Má to 2 metre na dĺžku a asi to nakoniec spravím tak, že pôjdem ešte jeden ten šuflík kúpiť, lebo tie Alex šuflíky sú teraz v zlave za 60 eur. Predtým boli 80 eur, alebo tá bežne sú 80, a je to vlastne teraz taká istá cena, za akú sme ich kupovali dole, pred 6 rokmi, keď sme sa sem sťahovali. To už je 6 rokov, ty brďo. Takže asi to bude rozumnejšie, keď sem na tú veľkú dĺžku dáme 2 tie šuflíky. Len teraz ešte musím ísť odmerať, že či sa sem potom zmestí ten gauč, lebo tu by sme chceli časom, ešte teraz sme ledva našporili na tieto, takže teraz budem šporiť zase na gauč. Takže či sa sem zmestí, pokiaľ sem dáme takú tú dlhú z IKEA dosku a je teda dosť široká, je to až 60 cm. Ja neviem, prečo som si myslela, že tá doska, táto vrchná je 60 cm. Nejak ma to proste zblblo. Takže... Teraz nastáva otázka, že ako ju sem priviesť. IKEA má totiž to ešte stále aj v dnešných časoch strašne debilne drahé doručenie. Ja som si naťukala tú dosku a vyskočilo mi tam nejakých 9 eur len za doručenie tej jednej dosky.
A keby som chcela to využiť, že dobre, že dám si to doručiť a ešte niečo si sem donesiem, tak oni vám to vlastne účtujú za každú tú vec. Ja som tam mala, že dve dosky a ešte jednu takú knižnicu, nie veľkú, takú maličku, a za každú mi to naúčtovalo tak isto, takže na konci za tieto tri veci by som mala platiť 30 eur za doručenie, len za to, že to sem donesú proste pred barák. A to mi príde akože strašne veľa. A ja si väčšinou všetko meriam a toto jedno mi ubehlo. Ale dôležité je, že sme sa vôbec do toho pustili a že teda budeme mať tie stolíky, lebo už aj pre stelku je to veľmi dôležité. Ona má proste priestory, kde si môže kresliť, aj dole je stôl, ale vlastne dole sú dva stoly, ale už potrebuje takéto svoje vlastné miesto. A to práve sme ani nemohli dokončiť, lebo sa nám už nezmestilo do auta to vrchné, tá vrchná doska na ten stôl, takže to bude musieť doriešiť tento týždeň.